Hokejový ostrostrelec. Jeden z najlepších hokejistov sveta. Z ktorého si tento raz vystrelia iný. Nechajte ma. Marián Gáborík. Nevedel by som si predstaviť tancovať na verejnosti. Predvedie svoje všestranné nadanie. Stále rozprával o tej jednej bunde, čo ušiel. Napríklad aj za šiacím strojom. Toto ušie a 15 ročné decko. Ako sa volá ten navrhár? Fero Mikloško. Urobil vôbec niečo? Tebe sa to veľmi dotklo. Nechajte sa prekvapiť. Dvaja na jedného. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.